Ako dlho trvá tento stav? Začalo to večer, ale to tetovanie už svrbelo dlhšie. No, ukážte. Je to infikované. A poriadne. Prečo ste s tým neprišli skôr? Moja frajerka hovorila, že sa to občas stáva. Že sa to zapáli. Ale nie až takto. Prepáčte, čo to má vlastne byť? Je to jasmín. Kvet. Moja frajerka sa volá Jasmína. Ach tak. Môžem to mať z toho? S vysokou pravdepodobnosťou áno. Zrejme sa vám počas alebo po jeho aplikácii do otvorenej rany dostala infekcia a to spôsobilo váš prekolapsový stav. V krvnom obraze leukocytóza s prevahou neutrofilov. CRP 250? Prokalcitonín 18. To už som dlho nevidel. Hrozí sepsa. Naberieme hemokultúru, nasadíme intravenózne antibiotika a uvidíme, ako zareaguje.